Dobrý deň prajem, vítajte na 8. prednáške z predmetu Paralelné programovanie a distribuované systémy. Táto prednáška je takto netradične nahranou formou, keďže 1. apríla vyšiel veľkonočný pondelok a rozbil by sa nám kompletne tým semester, tak tento týždeň budeme mať cvičenia normálne a snáď zvládnete si tú prednášku pozrieť v priebehu dní až do cvičenia. A výhoda potom je, že v tom týždni, kedy je 1. máj a odpadnú cvičenia, tak prednáška taktiež odpadne, čiže vtedy ju nebudete mať. Pustíme sa teda do toho. Tématika, ktorej sa budem venovať, sú výpočty na grafických kartách, teda framework CUDA spoločnosti NVIDIA. Je to naozaj široká problematika, takže treba to brať tak, ako berieme aj tie zvyšné témy, že tu sa naučíte nejaké základy, naučíte sa, že kde hľadať k tomu informácie a potom už keď budete chcieť v tom aj nejako reálne robiť väčšie veci, tak budete vedieť, čo hľadať, čo si naštudovať, kde potom v tom pokračovať. Zdroje, z ktorých som vychádzal pri príprave tejto prednášky, sú tu vypísané. Čo sa týka tej prezentácie, tak tie rúžové texty sú linky, na ktoré môžete klikať. To sa potom aj neskôr osvedčí pri zdrojákoch, kde môžete to si rovno otvoriť a pracovať spoločne aj s tou prednáškou. Tá hlavná knižka je od Richarda Ansorgea, Programovanie v CUDE. Tie ukážky, ktoré sú tam, sú písané v C++. Ja ich budem prezentovať v Pythone, ale predpokladám, že keď budete si chcieť z tej knižky pozrieť nejaké ďalšie ukážky, tak pre vás nebude problém si to prepísať do toho Pythonu. Tie dva odkazy je programátorská príručka pre CUDU oficiálna od NVIDIA a druhá sa týka modulu Pythonovského, v ktorom budeme programovať s tou CUDou. Takže nejako, aby sme začali s tým programovaním na grafických kartách, tak musíme si povedať nejaký príklad, prečo sú tie grafické karty dobré na určité výpočty. Tak ten príklad je prevod obrázka z farby, to znamená, že máte nejaké 3 hodnoty červenej, zelenej a modrej, chcete to skonvertovať do šedej škály, čiže použijete nejaký vzorec, ktorý nejakým spôsobom vyváži každú tú farbu alebo ju spriemeruje. Je to jedno, proste je to nejaký matematický výpočet, ktorý chcete zopakovať veľmi veľakrát. Pokiaľ máte obrázok o rozlíšení Full HD, čiže 1920x1080, tak musíte urobiť viac ako 2 milióny výpočtov. Keby ste to robili na takom klasickom procesore, ktorý bol ešte jednojadrový, tak musíte to robiť sekvenčne. No, keď máte 4 jadrá ako na tom obrázku, tak viac menej tiež to musí ísť celkom dosť dlho. Ale výhoda tých grafických kariet je v tom, že oni umožňujú spracovávať veľké množstvo dát naraz použitím rovnakého výpočtu. Čiže výpočet, inštrukcie sú rovnaké, single instruction, máte viacero dát, multiple data, tie zelené to sú tie jadrá. A čiže pokiaľ máte naozaj veľké množstvo vlákien alebo výpočtových jadier, tak viete ten výpočet urobiť prakticky v konštantnom čase. Samozrejme musí platiť, že tých vlákien je veľa, teda aspoň koľko je tých potrebných výpočtov na vykonanie. Takže čo sa týka tej CUDy, dnes to už viac menej nie je žiadna skratka, sa to udomácnilo, čiže CUDA znamená CUDA, ale kedysi to znamenalo Compute Unified Device Architecture. Vyvinula to spoločnosť NVIDIA, to znamená, že tie CUDA výpočty budete môcť robiť iba ak máte NVIDIA grafické karty. A teda je to nejaké rozhranie na všeobecné výpočty na grafických kartách, čiže to je General Purpose alebo General
Programming for GPU. Čiže tým sa myslí nejaké programovanie, ktoré nemusí nutne znamenať vykresľovanie nejakej grafiky. Kedysi sa to písalo v C, teraz to API je hlavne tvorené pre C++, je tam aj nejaká podpora pre Fortran, čo je taký klasický jazyk takýchto paralelných výpočtov, no a samozrejme Python nemusí chýbať, i keď v ňom sa to programuje trošku špeciálnejšie, ako uvidíte. Takže aby sme porovnali to, ako fungujú procesory, ako fungujú grafické karty, tak pri tých procesoroch máte, tak ako je tam napísané, viacero úloh mapovaných na viac tokov riadenia. Tých procesov vlákien asi poznáte teda, ako to beží v operačnom systéme, tak máte tam nejaké desiatky procesov, možno teoreticky aj stovky. Tých jadier tiež v bežnom počítači sa to pohybuje v tých desiatkách. Tie vlákna musí niekto plánovať, čiže buď je to operačný systém, alebo v prípade nejakého asynchrónneho programovania je to ten interpreter alebo nejaký iný program, ktorý sa o to stará. No a musíte samozrejme povedať tomu vláknu, že čo má vykonávať. Čiže každé vlákno vykonáva nejaký program, nejakú funkciu, ktorú dostane na vstupe, že ju má vykonávať. Čiže to je vlastne paralelizmus úloh. To je väčšinou to, čo sa očakávalo od počítača, že dáte mu nejakú úlohu, bude to počítať. Pri grafických kartách sa to prevráti, čiže grafickej karte dáte nejakú jednoduchú inštrukciu, jednoduchú funkciu a dáte zase dáta a už tá grafická karta sa postará o to všetko. Čiže máte jednoduchú inštrukciu, vykonávate to na veľa údajoch, máte obrovské množstvo vlákien, 10 000, tých jadier, môžu tam byť stovky. Tie vlákna sú správované hardvérovo, čiže vy iba dáte tie dáta a tá grafická karta sa už postará o vytvorenie tých vlákien aj o priradenie úloh, čo neskôr v príkladoch uvidíte. A tak. Čo sa týka NVIDIA, tak je dobre vedieť, aká je tá aktuálna rada. Architektúra, ktorá v súčasnosti je aktuálna, síce už to nebude tak dlho trvať, je Ada Lovelace. Kedysi asi ste počuli, že boli nejaké grafické karty, tak klasický GeForce asi všetci poznáte, potom boli nejaké Tesly, nejaké Quadry. Dnes už sa tie názvy nepoužívajú. Tie GeForce sú klasické, desktopové, čiže to sú také, ktoré si kupujú väčšinou hráči, prípadne nejakí ľudia, čo robia nejaké 3D modelovanie. Potom sú tam RTX 6000, ktoré sú na takú už pokročilejšiu prácu a L4, 40 a tak ďalej, sú tam nejaké číselka, ktoré potom už nájdete v nejakých datacentrách, kde už treba počítať naozaj obrovské množstvo údajov, čiže to je tá umelá inteligencia a všetko to, čo teraz je také populárne. No, NVIDIA mi prekazila tento slajd, pretože 18. marca, ono to už bolo dávnejšie známe, ale oficiálne ohlásenie pre verejnosť bolo 18. marca. Nová architektúra Blackwell. Ešte nejaké detaily, myslím, že sa k nej nevedia, ale tak teda to bude nástupca. A čo sa týka už potom tej samotnej architektúry, ako to vyzerá, tak všetko to začína jadrom. Hej, je to tá výpočtová jednotka. To sú tie zelené štvorčeky, čo môžete vidieť, tieto maličké. To je CUDA jadro. Potom 32 jadier, to je jeden warp. Čiže tento tu obdĺžniček, to je warp. Ono je to základná vykonávacia jednotka, pretože do tých warpov sa priraďujú tie vlákna, tie úlohy. Čiže ako náhle nemáte tú prácu delenú na násobky 32, tak vtedy niečo strácate, lebo niektoré tie jadra nebudú robiť nič. No a potom warpy sú zoskupené do prúdových multiprocesorov, alebo v angličtine, keď to pozeráte, tak to je streaming multiprocessor. A ten SM, ten multiprocesor má 128 jadier, čiže
toto tu jedno je ten streaming multiprocesor. Keď si spočítate tie zelené štvorčeky, tak by ich malo byť 128 jadier. Tu je potom nejaký článok k tomu z vydania tej architektúry Ada Lovelace, kde si môžete o tom prečítať viac. Toto je celá tá grafická karta, alebo tá výpočtová jednotka, to je ten najvýkonnejší čip AD102. Čiže to, čo sme mali na predchádzajúcom slajde, ten jeden prúdový multiprocesor, tak to je vlastne táto tu malá jednotka. Takže vidíte, že je tam tých vlákien jadier celkom dosť a vedia veľa tých dát naraz spočítavať. Nvidia samotná sa nepriznáva k SIMD, ale hovorí, že jej architektúra je špeciálny druh SIMD, čo je SIMT, Single Instruction Multiple Threads. Aký je medzi tým rozdiel? Tak SIMD bolo pôvodne myslené ešte za čias procesorov, že máte ako viacero dát, počítate na nich jednu inštrukciu a tie dáta viaceré ste mali väčšinou vo vektorových registroch procesora. Čiže bolo tam niekoľko vlákien, počítali sa tam nejaké vektorové inštrukcie, zatiaľ čo pri tom SIMT s tým T-čkom, tak tam je obrovské množstvo vlákien, ktoré berú tie dátové položky a počítajú ich. Čo je tu zaujímavé je, že pri tom SIMT môžete aj odbočiť od vykonávania, môžete tam mať nejaký if, ale vtedy sa tam stráca ten výkon, pretože ako som spomínal pri tom warpe, tak je ideálne, keď ten warp počíta každý rovnakú inštrukciu. Vo verzii Volta sa to vylepšilo, tam už sa tie vlákna dajú plánovať nezávisle, ale už bližšie detaily o tom neviem. Ak by ste si chceli pozrieť nejaký pokročilejší zdroj alebo pokročilejší článok, tak tu som našiel porovnanie SIMD s SMT a teda ten SIMT je niekde medzi tým, takže ak vás to zaujíma, si to môžete prečítať. Nám stačí, že je to teda architektúra Single Instruction Multiple Threads. Ako teda vyzerá CUDA program? Ako som spomínal, bežné to API sa píše v C++, máte tam dve časti. Jedna časť programu sa vykonáva na procesore, tá sa nazýva host, a druhá časť programu sa vykonáva na grafickej karte, to je device. Tie funkcie, ktoré sa vykonávajú na grafickej karte, sa nazývajú kernely. Nemá to nič spoločné s jadrom operačného systému, preto to budeme aj nazývať kernel. Ten kód, ktorý sa vykonáva na procesore, tak klasika, je tam nejaký prekladač C++, vo Windowse je asi nejaké Visual Studio C++, kompilátor na Linuxe GCC alebo G++. A kód pre grafickú kartu zase má nejaký špeciálny prekladač NVCC, ktorý potom už ide do tých inštrukcií grafickej karty. Assembly grafickej karty sa nazýva PTX. Pri tom Pythone je to zložitejšie. Ten Python ide cez Numbu, čo je nejaký modul, ktorý nie je špecializovaný čisto iba na grafické karty, ale on umožňuje just-in-time kompiláciu, čiže zoberie ten pythoniacký bytecode a zmení ho pomocou LLVM na natívne inštrukcie, ktoré sa potom už môžu spúšťať na procesore. No a oni využili to teda, že majú nejakú tú reprezentáciu v LLVM, ktorá sa následne dá potom cez NVVM preniesť do tej reprezentácie, ktorá sa už spúšťa na grafickej karte. Tu treba zase brať do úvahy, že toto nejaký čas trvá, celý ten preklad alebo tá kompilácia, ktorá sa deje po spustení toho programu, takže aj tie časy toho Pythonu nebudú až také dobré, aké budú udávané v tej knihe, v tých ukážkach, ale k tomu sa ešte dostaneme. Spomínal som nejaké warpy, čiže tie warpy je 32 vlákien. No a tuto je nejaký taký príklad pre grafickú kartu, ktorú používal ten autor tej knižky.
RTX 2070 má 36 symetrických multiprocesorov. Ten multiprocesor vie spracovať 2 warpy a keď to spočítame na jadrá, čiže máme 36 tých multiprocesorov, 2 warpy a v každom je 32 vlákien alebo jadier, to je 2304 jadier. A ja som na začiatku spomínal nejaké tie milióny, ale tu ich máme iba 2000. Takže ako to teda je v skutočnosti? Ten symetrický multiprocesor má ešte naviac v prípade tej RTX 2070 1024 rezidentných vlákien, čo je 32 warpov. A to znamená, že na tom symetrickom multiprocesore môžu niektoré vlákna byť uspaté, ale tým, že je na tej grafickej karte uložený kompletný stav tých vlákien, tak oni môžu byť extrémne rýchlo budené a vykonávané, takže viac menej to vyzerá, ako keby ich tam bolo oveľa viac. Potom je tam aj odkaz na tabuľku výpočtových možností, ktorú si môžete pozrieť, ak by ste chceli určiť tieto údaje pre svoju grafickú kartu. Ďalšia terminológia, ktorá je potrebná, alebo delenie tých bežiacich vlákien sú bloky a gridy. Takže bloky sú vlákna, ktoré bežia na rovnakom symetrickom multiprocesore. Tieto zdieľajú aj nejakú pamäť, čiže môžu medzi sebou komunikovať, môžu sa synchronizovať. A ideálne je, ak zvolíte veľkosť bloku, čiže počet vlákien, nejaký násobok warpu, ako som to už spomínal. Ale v jednom bloku môže byť najviac 1024 vlákien. Ešte lepšie je, ak zvolíte deliteľ 1024, ako som spomínal, je tam 1024 rezidentných vlákien, čiže ak zvolíte veľkosť bloku 256, tak to je taká ideálna hodnota, pri ktorej môžete začať a potom už to meniť, konfigurovať podľa výpočtu, ale taktiež aj podľa grafickej karty, pretože nie každá tá karta má rovnaké tieto údaje. Potom tieto bloky sa ešte delia na gridy, čiže môžete mať niekoľko blokov a to je potom kompletný ten grid a ten grid sa dáva grafickej karte na spustenie. Čiže celkovo, koľko je teda tých vlákien, zoberiete počet vlákien v bloku krát počet blokov. To je veľkosť gridu a máte potom z toho celkový počet vlákien. Čiže tu je zapísané to, ako to potom môžete nájsť aj v tej literatúre. Ja som tú terminológiu prebral z tej knižky. No, dobre, čiže máme grafickú kartu, hodíme tam nejaký výpočet. Ako vieme zistiť, alebo ako tá grafická karta vie, že ktoré vlákno je ktoré? No, oni dostanú nejaké IDčka, čiže každé vlákno je jednoznačne identifikovateľné vo svojom bloku a taktiež každé vlákno pozná, v ktorom bloku je. Čiže keď máme tieto dve informácie, vieme určiť presne, o konkrétne vlákno sa jedná a CUDA umožňuje meniť tú identifikáciu alebo ju určiť v rôznych rozmeroch, čiže môžeme mať buď vektorovú reprezentáciu, že máme nejaké pole jednorozmerné, potom môžeme mať nejakú maticu, čiže dvojrozmerné pole, prípadne môžeme počítať niečo v priestore a vtedy máme trojrozmernú reprezentáciu. Takže to prakticky pokrýva všetky výpočty, ktoré môže niekto žiadať od grafickej karty. Tu sú nejaké ukážky toho, ako môžu vyzerať tie konfigurácie, môžu byť rôzne. Môžete mať, taký základ je jednorozmerný grid, čiže čo to znamená, že máme tam pole blokov jednorozmerné a potom jednorozmerný blok. To zase znamená, že máme tam nejaké pole vlákien, je jednorozmerné. Všimnite si teda, že každé to vlákno má svoju identifikáciu v rámci bloku, to je to 0, 1, 2, 3. Každý blok má svoju identifikáciu v rámci gridu, to je to 0, 1, 2. Môžeme mať jednorozmerný grid, čiže 0, 1, 2, ale potom máme dvojrozmerný blok. Čiže teraz každé vlákno je identifikované dvojicou čísel, čiže v ktorom riadku a v ktorom stĺpci sa nachádza. Čiže je to 0, 0
a pričom navyšuje sa tá x-ová súradnica ako prvá. 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3 a tak ďalej. Môžeme mať dvojrozmerný grid, dvojrozmerný blok, opäť to isté, teraz je ich tam viacej. Môžeme mať jednorozmerný grid a kocku z vlákien. No a keď už robíme niečo priestorové naozaj, tak máme nejakú jednu veľkú kocku a tá je nasekaná na menšie kocky, ktoré reprezentujú bloky. Čiže toto je to najzložitejšie, čo si potom musíte predstaviť, ale opäť nie je to komplikované, je to proste iba nejaká väčšia kocka narezaná na menšie. Ako teda vyzerajú tie vlákna? Tu sú už aj konkrétne identifikátory alebo slova, ktoré budete používať v programoch. Začnime tým blokom. Takže opäť ešte raz opakujem, aby ste si to zapamätali. Blok je skupina vlákien a teda ten blok má nejakú veľkosť. Veľkosť bloku znamená, že koľko vlákien je v jednom bloku. Môže byť tá veľkosť jednorozmerná až trojrozmerná. Už som asi aj spomínal, že blok nemôže byť väčší ako 1024 vlákien a teda toto znamená, že násobok tých súradníc XYZ alebo veľkostí nesmie prevýšiť 1024. Potom pozícia vlákna v bloku XYZ, tak toto by malo byť viac menej jasné, čiže to x sa môže pohybovať od 0 až po x, y od 0 vrátane až po y, otvorený interval a tak ďalej. Čiže je to nejaká identifikácia v rámci toho bloku. Je unikátna iba v tom bloku. Ak chceme mať unikátnu v rámci celého gridu, tak musíme určiť aj v ktorom bloku sa nachádzame. Takže grid je skupina blokov, grid dimension to bude veľkosť, koľko blokov máme v gride a potom máme pozíciu bloku v gride, čiže to je podobné ako pri tých vláknach, ale tento raz je to blok v tom gride. Takže toto si treba dobre uvedomiť, ako to funguje a potom už zvyšok je jednoduchý. Poďme si to ešte zopakovať. Toto je výpočet pre jednorozmerný grid a jednorozmerný blok. Čiže to je to najjednoduchšie. Thread IDX nám identifikuje vlákno v bloku. Čiže thread IDX, to je tá x-ová súradnica, to je identifikátor vlákna v bloku. Ak chceme identifikovať vlákno v celom tom gride, tak musíme urobiť takýto výpočet, čiže veľkosť bloku krát ID bloku, čiže koľko tých blokov sme prešli a potom ešte pripočítame k tomu pozíciu v tom aktuálnom bloku. Čiže toto je unikátne číslo pre celý grid. Čiže toto tu nie je správne napísané, nemalo by to byť blok ID, ale je to thread ID v rámci gridu, takže to si uvedomte. Blok IDX to je číslo bloku v gride, blok dim to je dimenzia toho bloku, čiže koľko vlákien sa nachádza v jednom bloku, grid dim to je zase dimenzia gridu, čiže koľko blokov sa nachádza v gride. Ako vypočítame celkový počet vlákien? No zoberieme veľkosť gridu, čiže koľko blokov máme a vynásobíme to veľkosťou bloku, čiže koľko vlákien máme. Počet blokov krát počet vlákien je teda celkový počet vlákien v tom gride, ktorý spúšťame. No a warp size, doteraz to bola vždy 32, uvidíme, kedy to Nvidia zväčší, ale je to asi taká štandardná hodnota, ktorá sa asi nebude až tak skoro meniť, neviem. No, blížime sa teraz k ukážkam kódovým, takže by bolo dobre, keby ste si možno
pauzli to video a nainštalovali tú Numbu a aj CUDA Toolkit. Ideálne je teda, aby pred cvičením ste to mali určite všetko nainštalované. Takže taká klasická inštalácia Python knižníc cez pip, to už asi ovládate, čiže treba nainštalovať Numbu, treba nainštalovať ešte k tomu aj CUDA Python. Toto môžete urobiť na Windowse. Čo sa týka Linuxu, tak tam si viete nájsť balíky, ktoré prináležia k tej Numbe. Čo sa týka tohoto CUDA Pythonu, tam nie som si istý, že či to je potrebné. Možno je to inštalované spoločne s tým CUDA Toolkitom, ale túto informáciu nemám. Takže ak máte Linux, môžete potom dať vedieť, že či sa vám to podarilo nainštalovať. Druhá časť, ktorú treba urobiť, je CUDA Toolkit, takže keď máte Windows, tak treba stiahnuť ten toolkit, nainštalovať. Ak máte Linux, tak zase je tu aj postup od NVIDIA, ako to nainštalovať cez Package Managera. Ak máte VSL, tak je to tiež možné nainštalovať, ale neinštalujete to ako pre Linux, ale je tam samostatný spôsob, pretože ten program bude musieť komunikovať s grafickou kartou a cez ten virtuálny Linux by to priamo nešlo, čiže tam ten návod je trošku iný. Takže tak. Keď nemáte NVIDIu, tak treba potom vyexportovať premenu prostredia do terminálu a potom spúšťať ten Python program. Tá premena prostredia tam musí byť, čiže keď to raz nastavíte v termináli a potom ho vypnete, tak sa vám to nezachová samozrejme. No, prvý príklad. Ukážka výpočtu súradníc vlákna. Pripomínam, že sú tu odkazy na ten kódik, čiže keď si na to kliknete, tak si to viete pozrieť. Tu sú základné importy v Pythone, ktoré budete potrebovať. Je tam NumPy, pomocou toho budeme vyrábať polia matice a je tam tá Numba, s nej konkrétne importujeme pod modul CUDA. Používame tam tiež matematickú knižnicu na zaokrúhľovanie. Takže ako som spomínal, tie programy sa skladajú z dvoch častí. Je tam kód, ktorý sa spúšťa na grafickej karte, to je tento kernel. Ten kernel má nejaký vstup, ale nič nevracia. Pokiaľ chce vrátiť nejakú hodnotu, tak musíte to vrátiť pomocou argumentov. To je základné pravidlo kernelov v CUDE. Kernely označujete takýmto dekorátorom CUDA just in time, aby potom Numba vedela, že teda tú funkciu treba skompilovať do takej formy, aby sa dala spustiť potom na grafickej karte. Môžeme si pozrieť aj ten samotný kernel asi. Na vstupe máme nejaké pole. Máme tam súradnice toho samotného vlákna, to je TX, súradnice bloku, to je TY a máme tam počet vlákien v jednom bloku, to je B2V, šírka bloku. Ako zistíme teda tú pozíciu vlákna celkovo v gride, musíme vynásobiť veľkosť bloku IDčkom bloku. Tým sa posunieme vlastne o počet vlákien v tých blokoch a pripočítame tam ešte index v tom aktuálnom bloku a to máme jednoznačnú pozíciu, ktorá jednoznačne identifikuje toto vlákno. Čo tam potom robíme? Musíme ešte skontrolovať veľkosť, či náhodou nám nepretiekol index daného poľa. K tomu sa dostaneme snáď neskôr, že prečo je to tak. A potom následne môžeme urobiť nejaký ten výpočet. Čiže zoberieme hodnotu v tom poli, vynásobíme ju dvojkou, uložíme to tam spätne. Toto vykonáva grafická karta. Čo vykonáva Python, alebo čo vykonáva to zariadenie? Vytvoríme si nejaké pole jednotiek o veľkosti 256, rovno to prekopírujeme na grafickú kartu. To sa robí z toho, aby tam nemuselo byť neustále kopírovanie na
na procesor a na grafickú kartu. Môžete si to vyskúšať aj bez toho. Ja som už tie príklady písal rovno aj s tým kopírovaním na zariadenie. Máme tu potom hodnotu počtu vlákien na blok. Tu sa mi dostala 1024, čo je príliš veľa. Ten počet mal byť v tom príklade 32, takže tam si predstavte, že je 32. A potom podelíme, chceme zistiť, toto je vlastne počet vlákien, chceme zistiť, koľko blokov budeme mať. Čiže podelíme tú veľkosť tohoto poľa veľkosťou bloku a zistíme potom, koľko bude celkovo blokov. Čiže v tomto prípade to bude 256 deleno tých 32, čo tu má byť. Keby to bolo nejaké neúplne celé číslo, tak to zaokrúhlime nahor, aby sme teda pokryli všetky tie prvky toho poľa. A aj kvôli tomu kontrolujeme to pretečenie, pretože pokiaľ by sme to nekontrolovali a nemali by sme takto pekne zarovnané hodnoty ako mocniny dvojky, tak by tam nastala nejaká chyba. Prečítali by sme nejaké pamäťové miesto, ktoré by sme nemali normálne prečítať. Spustenie sa vykonáva takto, k tomu sa ešte dostaneme detailnejšie. Dáva sa tu, ide to cez tzv. Dispečer, dáva sa tu počet blokov, počet vlákien ako index toho kernelu. Ono nám to vráti objekt, ktorý sa potom dá zavolať. Vložíme tam argument, čo je vlastne to pole, a potom sa spustí ten výpočet a potom pre počítanie si to môžeme skopírovať z tej grafickej karty späť na hosta, čiže na procesor alebo do rámky, a vieme si to potom vypísať. No poďme si teda ten prvý príklad spustiť. A zapíšem tu 01.py a teda vidím, že mi tu ten dispečer vyhodil nejaké varovanie, že mal som grid veľkosti 8, to je tých 256 deleno 32, a že tá grafická karta nebola vyťažená, no tak samozrejme. A mám tu vypísané aj tie čísla, čiže vyzerá to celkom dobre, lebo ja som tam dal maticu jednotiek a ono to malo vynásobiť dvojkou a vidím, že sú tam teda samé dvojky, takže program fungoval. Ak teda máte grafickú kartu NVIDIA, tak vlastne ten program bol spustený na tej NVIDII. Takže bližší popis. To je iba tak na zopakovanie, všetko som k tomu povedal. Možno ešte tá informácia k tomu varovaniu, čiže keď má grid menej ako 128 blokov, tak sa vypíše to varovanie. Aby sa mi teda nevypisoval to varovanie, tak si zoberiem túto premenu prostredia a nastavím ju na 0, aby sa to nevypisovalo. A teraz môžem vyskúšať znova spustenie a už teda ma to nebude otravovať. Samozrejme tieto príkladíky sú také jednoduché, je tam malé množstvo dát, takže sa vám to bude štandardne vypisovať pri každom tom príklade. Ako vyzerá to spustenie kernelu bližšie? Takže už viete teda, že ako prvé tam ide veľkosť gridu, ako druhé tam ide veľkosť bloku, čiže počet vlákien. Môže to byť číslo alebo entica, teda v Pythone je to dátový typ tuple do veľkosti 3. Potom tam ide stream, to nebudeme preberať v tejto prednáške, a je tam tiež zdieľaná pamäť, k tomu sa dostanem potom neskôr. Tie hodnoty, ktoré nechcete použiť, tak tam nemusia byť, a na konci sa dostaneme k tej zdieľanej pamäti, a potom klasické zavolanie, idú tam argumenty. Autor tej knižky odporúča takú počiatočnú hodnotu mať 256 vlákien v jednom bloku, ako už bolo spomenuté, tie dôvody v predchádzajúcich slajdoch, a celkový počet blokov 4x počet symetrických multiprocesorov. A potom to už treba optimalizovať vzhľadom na grafickú kartu, vzhľadom na ten výpočet a tak ďalej.
No, môžete si všimnúť, že ten výpočet, alebo že tá pozícia bola počítaná tak, že sme zobrali veľkosť bloku, čiže počet vlákien, vynásobili sme to ID-čkom bloku a pripočítali sme k tomu aktuálny index vlákna v bloku. Prečo by sme to nemohli urobiť opačne? Že by sme indexovali bloky a ako ten väčší, dôležitejší rozmer by sme použili ID-čko vlákna. Čiže vlastne zobrali by sme počet blokov, vynásobili by sme to ID-čkom vlákna a pripočítali k tomu potom ID-čko toho bloku. Tiež by to fungovalo samozrejme, ale výkonovo by to nebolo dobré, pretože tie IDčka vlákien majú v rovnakom varpe, čiže na tej jednej jednotke na grafickej karte majú za sebou idúce hodnoty a to potom zaručí efektívnejší prístup k pamäti. Tie hodnoty, pamäťové miesta, ktoré sú pri sebe, viete rýchlejšie dostať alebo sú bližšie nakešované ako tie, ktoré sú po väčších násobkoch. Čiže v tom druhom prípade by sme skákali po násobkoch grid dim, čiže počet blokov a nebolo by to také efektívne. V prípade numby je to zjednodušené, pretože nemusíte robiť tento výpočet. Samozrejme na skúšku by ste sa ho mali naučiť, lebo nejaký taký príkladík sa môže objaviť, ale ak chcete vypočítať pozíciu vlákna v celom gride, tak viete zavolať funkciu CUDA grid, kde zadáte ako argument číslo, ktoré určuje rozmer tých blokov aj vlákien a ono vám to potom vráti tú celú pozíciu. Pokračujeme pamäťovou hierarchiou a keď sme už načrtli tú pamäť, podstatné je asi si zapamätať 3 druhy pamäte. Je tam lokálna pamäť, ktorá platí pre jedno vlákno, sú tam registre. Tú lokálnu pamäť si viete aj alokovať, ale k tomu sa nedostaneme v rámci prednášky. Potom je tam zdieľaná pamäť, ktorú zdieľa jeden celý blok, čiže tie vlákna môžu k nej pristupovať. No a potom je tam globálna pamäť zariadenia, to je tam veľký zelený obdĺžnik, čo je vlastne tá hlavná pamäť grafickej karty, kde môžu pristupovať všetky vlákna. Klasicky, ako to býva v hardvéri, tá najmenšia pamäť lokálna je najrýchlejšia, ale zároveň je najmenšia a postupne to ide k tej väčšej globálnej pamäti, ktorá je síce stále rýchlejšie, ako keby ste pristupovali do ramky, ale stále pomalšie ako tá zdieľaná. Môžete tu vidieť, že tu je aj nejaký klaster. To je platné iba pri tých novších architektúrach. Klastrom sa nebudeme venovať. Takže tá hierarchia je vlákno, blok a celý grid. Globálna pamäť. Možno sa pýtate, že ako teda ten Python funguje, že čo sa tam dá robiť v tom kerneli. Nedá sa tam volať hocičo, používať hocičo. Môžete si pozrieť k tomu tieto zdroje, ktoré som tu dal a bližšie sa k tomu už nebudem venovať v rámci prednášky, len aby ste o tom vedeli. Poďme na druhý príklad. Ten je vlastne taký istý, len namiesto toho výpočtu, čiže počet vlákien krát identifikátor bloku plus identifikátor vlákna, použijeme rovno tú funkciu CUDA grid 1. To je vlastne to isté. Čiže tu si treba uvedomiť, že tento riadok je taký istý ako tieto 4 riadky. Pre úplnosť to môžem aj ukázať takto a spustiť. Poďme na to. Výsledok je rovnaký.
A odteraz už v tých ukážkach budeme používať grid. Poďme teraz na dva rozmery. No pozrime sa najprv na ten kernel. Takže teraz použijeme CUDA Grid 2. Vráti nám to súradnicu X a Y. Zapamätajte si teda, že tie vlákna vo varpe rovnakom majú pri sebe blízke Xy. Takže ja som to využil takým spôsobom, že ten X budem používať ako druhú súradnicu poľa. Prečo to používam? Lebo zase NumPy v štandardnom režime alebo C-čkovom režime ukladá matice po riadkoch. To znamená, že tá druhá súradnica je pri sebe bližšia. Detailne sa k tomu ešte dostaneme na nejakom neskoršom slajde, takže len si treba uvedomiť, že keď pristupujem k tým položkám tej matice, tak pristupujem k ním ako Y a X. Čo sa týka zase tvaru tej matice, tak tú kontrolu dodržiavam, teda že prvá súradnica matice bude indexovaná Y, druhá súradnica X. Skontrolujem teda tie veľkosti, argumenty, či mi to sedí, opäť tam robím násobok dvojky. Koľko mám teraz prvkov? 16x16. Koľko mám vlákien na blok? 16x16, takže toto opäť by mi malo potom výjsť iba jeden blok, ak dobre počítam. Dajú sa tu asi aj menšie hodnoty dať. Je to ukážka, takže viac menej je to jedno. Vypočítam x-ovú súradnicu počtu blokov, y-ovú súradnicu počtu blokov a mám tu ten rozmer. To by malo byť 1,1, ak dobre počítam. A už zvyšok je štandardný. Takže poďme sa pozrieť teraz do programu, že ako to vyzerá. Spustíme ho, no a násobí mi to tými dvojkami. Ja som sa tam zarazil, že prečo je tam 16, tak skúsme to nejako zmeniť. Dajme si tam, že 4 a 4 napríklad. No a stále to funguje. Keby som tam dal nejakú divnú veľkosť, napríklad 5, stále by to malo fungovať, lebo je tam to zaokrúhlenie nahor, ale už to využitie tej grafickej karty bude nie až také dobré, ale keďže tam máme 16x16, takže aj tak ju príliš nezaťažujem. Tretí príklad máme za sebou. Poďme urobiť už niečo také zaujímavejšie, čo ste asi mali veľakrát, a to je násobenie matíc. Toto je také klasické školácké násobenie matíc. Máme vstupné matice A, B a výstupnú maticu C. Opäť zapamätajte si, aby ste vedeli popísať kernel na skúške, kernel nemôže nič vracať. Vstupné a výstupné hodnoty musia ísť cez argumenty. Získame riadok, stĺpec cez CUDA Grid 2. Teraz si môžete všimnúť, že kontrolujeme v tomto prípade, teraz nepristupujem k tomu tak, ako som rozprával v tom predchádzajúcom príklade. Môžeme to ignorovať. Skontrolujeme teda tú veľkosť výstupnej matice. Opäť je to kvôli tomu, ak by to nebolo zaokrúhlené na počet tých vlákien, tak potom by nám tam mohol vzniknúť pretečenie indexu. A ako funguje teda klasické násobenie, to ste mali aj na prednáške a nie len na tomto predmete. Máme nejaký dočasný akumulátor, do ktorého budeme ščitovať násobky a maticu A ideme postupne v jednom riadku, indexujeme to káčkom, matici B zase ideme v jednom stĺpci, riadky indexujeme káčkom, vynásobíme to, sčítame a výsledok uložíme na pozíciu
riadok a stĺpec. To je kernel. Jednoduchý, štandardný. Tuto je vytvorenie tých matíc vstupných. Môžete si všimnúť, že tu používam dátový typ float 32. Tu ešte stojí za zmienku povedať, že na rozdiel od procesorov, kde myslím, že sa hovorí, že tie 64-bitové dubly, že tie sú rýchlejšie, tak zase grafické karty vedia rýchlejšie a ľahšie spracovávať 32-bitové desatinné hodnoty. Takže pokiaľ nevyžadujete nejakú extrémne veľkú presnosť, tak je lepšie využívať tento dátový typ. Vytvoríme si tie polia. Tie polia zatiaľ existujú iba v pamäti zariadenia, teda hosta. Potom ich nakopírujeme na grafickú kartu, čiže na device. Vytvoríme nejaké pole na grafickej karte. To sa robí funkciou device array. Všimnite si teda opäť taká klasická vec, ktorú asi už viete, že teda keď chceme násobiť tie matice, tak počet stĺpcov a počet riadkov prvej a druhej matice musí byť rovnaký. Veľkosť výstupnej matice bude počet riadkov prvej krát počet stĺpcov druhej, čiže toto tu sedí. Počet vlákien v bloku bude 16. Podobným spôsobom si prepočítame počet blokov, ako sme to robili a potom to už iba spustíme. Na záver si to nakopírujeme späť a vypíšeme. Takže poďme si to spustiť. Tu máme ten program. Štvorka. No a vidíme teda, že ten výsledok je plno 144. Výpočet fungoval. No a teraz taký asi, neviem či úplne najzložitejší príklad, ale skôr príklad, na ktorom chcem poukázať na adresovanie a pozície vlákien. Poďme si to dať v trojrozmernom priestore, nech to máme teda ten najzložitejší možný prípad. Začneme najskôr kernelom. Máme tu nejaké vstupné matice. Ačko, Bčko, to sú trojrozmerné. Máme tu potom ešte nejaké číslo identifikačné, ktorým si potom vieme vyžiadať, že nám má ten kernel niečo vypísať, k tomu sa dostaneme. Tento riadok nám určuje tvar alebo veľkosť tej priestorovej matice. XYZ bude jednoznačný identifikátor, jednoznačná pozícia vlákna v celom gride. Tu si vieme skontrolovať, že či nám to náhodou nepretieklo. No a potom ja som si priradil tieto hodnoty do nejakých kratších premenných, aby potom z toho nebol nejaké šialené výrazy veľmi dlhé. TX, TY, TZ to sú identifikátory vlákien v rámci bloku. BX, BY, BZ sú identifikátory bloku v rámci celého gridu. No a potom máme dimenziu bloku, to znamená veľkosti, celkový počet vlákien v jednom bloku. A potom máme dimenzie gridu, čo je celkový počet blokov v rámci gridu. Prichádzame teraz k tým výpočtom. Tieto výpočty by ste mali ovládať takým spôsobom, že keď si zakriete obrazovku a sa vás opýtam na vypočítanie celkovej veľkosti bloku, tak by ste mali vedieť povedať, že ktoré tie súradnice by ste mali počítať, takže môžete to potom vyskúšať, že či to viete, a keď to budete vedieť, tak budete dobre pripravení na skúšku. Čiže napríklad veľkosť bloku, ako vypočítame, tak keďže máme trojrozmernú sústavu, zoberieme veľkosti každej súradnice, každej dimenzie, koľko máme vlákien v dimenzii x, y, z, vynásobíme a toľko máme vlákien v jednom bloku. To je block size.
Ako zistíme, koľko máme blokov v gride? Rovnako len použijeme veľkosti gridu. Čiže to znamená, že to je počet blokov v gride. Ako teraz zistíme veľkosť vlákien alebo počet vlákien celkovo v celom gride, no vynásobíme počet blokov, to je ten grid size, a počet vlákien, to je block size, a tak máme celkový počet vlákien v celom gride. Poďme skúsiť zaujímavejšie výpočty. Takzvané pozície, alebo v angličtine je to rank. Ako vypočítame pozíciu vlákna v bloku? Zoberieme pozíciu vlákna v bloku na z-kovej osi alebo dimenzii, vynásobíme to veľkosťou bloku alebo počtom vlákien dimenzii y, pripočítame pozíciu v y, vynásobíme počtom vlákien v bloku na x-ovej osi a pripočítame tam tx. K tomuto sa ešte vrátime na ďalšom slajde, takže nezúfajte, ak tomu ešte nerozumiete. Bloky sú podobné, len namiesto súradníc vlákien použijeme súradnice blokov a namiesto dimenzie blokov použijeme dimenzie gridu, čiže počty blokov. Môžete vidieť, že ten vzorec je taký istý. Ako vypočítame potom celkovú pozíciu vlákna? Tu si treba uvedomiť, že tento identifikátor, táto pozícia, to je jedno číslo, ktoré identifikuje vlákno v jednom bloku. Toto číslo zase identifikuje blok v celom gride. No a toto bude zase identifikovať celé vlákno v celom gride. No a ten výpočet je veľmi podobný, ako sme videli pri vypočítavaní tých pozícií už skôr. Čiže máme pozíciu v gride bloku. Tú pozíciu vynásobíme veľkosťou bloku, čiže počtom vlákien, čiže koľko vlákien musíme prejsť, aby sme sa dostali k aktuálnemu bloku. No a potom už iba pripočítame tú pozíciu vlákna v tom bloku. A to je jednoznačne jedno číslo, ktoré identifikuje vlákno v celom gride. Potom je tu nejaký výpočet, iba taký, aby nejaký bol. No a potom tu prichádza nejaké vypisovanie. To vypisovanie si pozrieme, keď to bude vypísané. Idú tam nejaké tie matice. Čo je asi najzaujímavejšie je, že majú rozmery 256 x 512 x 512. Ten počet vlákien je 32x8x2. Počet blokov v gride je takýto. Tá prvá súradnica bola zvolená naschvál, lebo x-ové súradnice sú na rovnakom varpe, to znamená, že 32 to bude jeden varp, čiže budú mať rovnakú x-ovú súradnicu. Zavolanie je štandardné. Poďme si pozrieť teda ten výpis, to je tá najzaujímavejšia vec. Čo sa tam vlastne deje? Ešte možno stojí za zmienku, že ja vlastne vypisujem, keď tam nezadám žiadny argument, tak vypisujem vlákno s pozíciou 12345, čiže nejaké viac menej náhodne vybrané. Takže aká je celková veľkosť tej priestorovej matice? Zoberieme dimenzie, vynásobíme, to je jasné. Aká je veľkosť bloku? Dimenzie vynásobíme, jasné. Aká je veľkosť gridu? To je tiež jasné. Čiže tých 512 to je počet tých vlákien, 131 000 to je počet blokov. Koľko celkovo vlákien nám bežalo na grafickej karte? No, vynásobíme počet vlákien a počet blokov. Keď sa pozriete do zdrojáku, tak to tu bude aj vidieť. To je total threads. Total threads máme tu, čiže počet
vlákien krát počet blokov a je to, ak sa dobre pozerám na tie čísla, tak 67 miliónov. No a potom tu je zistený tá pozícia toho vlákna. Vidíme teda, že keď to je 12345, tak je to Z-0, čiže nebol to dostatok, aby vôbec Z bolo navýšené. Y-ová súradnica je 9 a X-ová súradnica je 281. Opäť pripomínam, že tieto X, Y, Z to sú súradnice v rámci celého gridu. Nie len v rámci bloku, ale celého gridu. Tu je potom ten výsledok, to je square root, odmocnina. Tu máme potom aj tie prepočty. Samozrejme, že pozícia v gride je tých 12 000, čo sme si vyžiadali, ale aká je pozícia napríklad v bloku? 57. Aká je pozícia bloku v gride? To je zase 24. Ako sme to vypočítali pomocou tých vzorčekov, ktoré boli vyššie. Takže v rámci prípravy na skúšku si skúste nejaké takéto príkladíky vytvoriť a nejaký taký prepočet sa tam môže objaviť. A možno bude aj nejaký výpočet na cvičení. Poďme sa teda porozprávať bližšie teraz k tomu umiestneniu dát v pamäti a prečo sme teda pristupovali k tej x-ovej súradnici tak, že sme ju zobrali ako poslednú súradnicu. Môžete si všimnúť, že keď pristupujeme k tomu poľu A, tak je to Z, Y, X. No je to kvôli tomu, že ešte raz tie x-y, ktoré nám dáva CUDA, tak tie idú za sebou a podobne v tej kude je to podobné, ako keby sme išli po stĺpcoch, čiže to x sa navyšuje, len NumPy štandardne ukladá, prípadne aj keď píšete v C nejaké pole, tak štandardne ukladá tú poslednú dimenziu. Čiže položky poslednej dimenzie matice sú v pamäti vedľa seba. Vidíte, že jednotka, dvojka, trojka. A je to tá posledná dimenzia. Idú v riadkoch. Takže musíme použiť indexovanie tzv. To Fortranovské, kedy ideme po stĺpcoch. Čiže tá posledná súradnica, keď tomu pristupujeme v Pythone, tak to bude tá x-ová súradnica, kde CUDA dáva tie hodnoty, ktoré idú za sebou, kde tie hodnoty budú v rovnakom varpe vedľa seba. Toto platí vždy pre C-čkový kód alebo C++. Čo sa týka NumPy a Pythonu, tak tam máte možnosť zvoliť si aj fortranovské alebo stĺpcovo orientované radenie, ale tak zachoval som teda tento príklad alebo tento popis z tej knihy, pretože v tom C++ sa to nedá robiť tak jednoducho ako v Pythone, že sa to dá iba zmeniť. Takže toto si treba uvedomiť, že ako to v pamäti ide za sebou a ako nám to zase CUDA dáva. CUDA nám navyšuje to x a keďže to x je v pamäti vedľa seba, tak musíme používať tú poslednú dimenziu. No, poďme si teraz dať také vydýchnutie a dať si kontrolnú otázku. Aký je rozdiel medzi, keď zavoláme CUDA grid 3 a keď zavoláme thread idx x, thread idx y, thread idx z. V prvom prípade je to xyz, v druhom prípade je to tx, ty, tz, ja som si to tak nazval. Aký je rozdiel medzi tými hodnotami? Je to rovnaké, nie je to rovnaké? Skúste si pauznúť video, skúste zodpovedať a uvidíte, či ste odpovedali správne. Takže Tx, Ty, Tz to sú súradnice vlákna v rámci bloku. To znamená, že môžu sa vyskytnúť dve alebo aj viac vlákien, ktoré budú mať rovnaké tie súradnice v jednom gride, keď to spustíte na grafickej karte.
X, Y a Z to sú jedinečné súradnice, ktoré sú jedinečné v rámci celého gridu. Ako sa to dá ináč vyjadriť? No, takýmto spôsobom. Čiže štandardne, ako keď sme mali jednorozmerný výpočet dimenzie pre jeden rozmer, tak tuto to máme pre 3 rozmery. X, počet vlákien, aký blok máme a o aké vlákno sa jedná. To urobíme 3 krát pre každú dimenziu a máme celkovú súradnicu, ktorá platí pre celý grid. No a teraz k tej pozícii. Opäť pripomínam, že pozícia je rank, čiže to nie je entica, ale je to jedno číslo, ktoré určuje, kde sa to nachádza v pamäti. Lebo pamäte sú lineárne a nejako tam musíme zapracovať ten priestor. Takže, ako už bolo spomínané, tie hodnoty x sú vedľa seba. Čiže keď sa posunieme o jednu pozíciu v pamäti, tak pripočítame jednotku k x. Hodnoty y, tak tie sú zase vzdialené hodnotou dim x. Čiže keď navýšime y o jednotku, tak tým navýšime dimenziu x, alebo tým navýšime pozíciu o jednu celú dimenziu x. Čiže uvažujte nad tým vzorcom takým spôsobom, že pridáme jednotku k y, koľko sme prešli tých vlákien, no x vlákien, alebo veľkosť či už toho bloku alebo toho gridu. Teraz nepočítame nejaké konkrétne vlákno v gride, počítame buď blok v gride alebo vlákno v bloku. Čo sa týka z, tak je to podobne. Keď navýšime z jednotku, tak čo sa stane? My ako keby sme preskočili dve tie menšie hodnoty, čiže prejdeme jednu celú dimenziu x a jednu celú dimenziu z, čiže prejdeme dim x krát dim z položiek alebo vlákien. Takže keď zmení sa z, vtedy je tam tá najväčšia zmena, lebo to sa vynásobí aj tou dimenziou y aj tou dimenziou x. Keď navýšime y, tak sa posunieme iba o dimenziu x a keď navýšime x, tak sme hneď vedľa. Posunieme sa iba o jedno vlákno. Takže dobre sa nad tým zamyslite, skúste si to nakresliť, malo by to byť jasné. Potom sa môžete pýtať na Discorde alebo na cvičení, ak ešte to nebude jasné. Toto je iba výpočet pozície bloku v gride alebo vlákna v bloku, ale ako vypočítať potom, keď sem to vlákno v celom gride. Ako to tam bolo v tom príklade, ktorý sme si pozerali, tak zoberieme pozíciu bloku v celom gride, vynásobíme to veľkosťou bloku, čiže počtom vlákien a pripočítame k tomu pozíciu vlákna v bloku. Čiže toto je opäť podobný vzorec, kde vlastne zoberieme nejakú pozíciu nejakej vyššej dimenzie, vynásobíme to veľkosťou tej menšej dimenzie a pripočítame k tomu hodnotu z tej menšej dimenzie. No a teraz zase odbočka k tomu, ako tam prechádza to rýchle prepínanie vlákien. Prečo to tak rýchlo ide, keď tam máme nejakú tú 2000 alebo nejaký taký počet jadier. V príklade T1 až T4 to sú bloky a keď teda nejaký ten blok štartuje, ide si vyžiadať asi niečo z tej globálnej pamäte. Čiže štandardne musí to byť presunuté do nejakej kešky bližšej, v tomto prípade to L1 cache. A vidíte, že viac menej tento
to je pravdepodobne pohľad na nejaký jeden ten symetrický multiprocesor, kde sa vykonávajú tie jednotlivé bloky. Tak on tam príde, požiada o tú pamäť a teraz čaká. Ale zatiaľ môže ísť druhý, požiada o pamäť, tretí, štvrtý. A teraz toto je jediný čas, kedy tá grafická karta nepracuje a už keďže tá jednotka požiadala o tú pamäť ako prvá, tak môže už pracovať, lebo to došlo do kešky. Zatiaľ, kým tá jednotka pracuje, tak dochádzajú dáta do dvojky a tak ďalej. Čiže tá grafická karta bude zaneprázdnená vďaka tomu, že je tam ten prenos tých pamäťových dát. Čiže zatiaľ, čo ostatné tie bloky budú čakať na pamäť, kým príde, a bude uchovaná na čipe. To je to dôležité, že keď už tam je v tej pamäti, tak každé to vlákno má tie svoje registre a lokálnu pamäť priamo na tom čipe, kde prepnutie je potom okamžité. Ešte taká ďalšia informácia k tomu, ako programovať. Keď programujete v kerneloch, mali by ste sa čo najviac vyhýbať ifom, a to takým hlavne, kde spúšťate niečo úplne iné. Pretože potom ten warp sa musí zastaviť, dajme tomu polovica warpu sa zastaví, alebo iba určitá časť bude vykonávať tú funkciu, to nie je dobré. Ideálne je, keď je tam nejaká veľmi stručná inštrukcia, napríklad niečo na tento štýl. Hej, nejaké navýšenie hodnoty, tak to sa dá urobiť. No a prichádzame k poslednej časti prednášky, kde budeme mať nejaké 3 príklady na paralelnú redukciu. Ja chcem iba pripomenúť, že ako to vyzeralo, tak si pozrite ten obrázok. Čo sa tam vlastne robí, je to, že stanovíte si hodnotu tzv. Kroku. V tých kódoch to nazývam premenou stride. V tomto prípade máme 16 prvkov a krok na začiatku bude 8. Hej, to je tá druhá hodnota i plus 8. Takže z 0 plus 8 je 8, 1 plus 8 je 9. Ten krok nám určuje, ktoré dva prvky spočítame a ten krok sa vždy delí dvojkou. Takže na začiatku je 8, potom 4, potom 2, potom už iba 1 a potom už máme ten výsledok. Máme to spočítané. Redukcia, čiže nejaká binárna operácia, v našom prípade to bude ščítavanie. Poďme na prvý príklad. Tieto príklady sú z tej knižky, kde dosahujú oveľa lepšie výsledky na grafickej karte. Ako som už na začiatku spomínal, keďže to ide cez Python, musí sa to tam kompilovať just in time a ešte k tomu sa to musí aj vyvolávať, ako tu aj uvidíte. Sú tam nejaké straty, kedy tá grafická karta začne naberať výkon až pri takých gigabajtových veľkostiach, kedy už procesor začína to nezvládať. Ale uvidíte to na ukážke a v príklade. Takže redukcia v tomto prípade bude veľmi jednoduchá. Máme jednorozmerné pole, ideme tam ščitovať. A čo ideme ščitovať? Čiže ten nejaký index, ktorý dostaneme plus ten krok. Na vstupe je pole a je tam ten krok. Počet prvkov v našom prípade bude 2 na 24. Ja to môžem ovplyvňovať, keď zadám argument, kde je to nejaká mocnina dvojky. Začnem s nejakým náhodným generátorom a vytvorím si náhodnú maticu alebo náhodné pole prvkov. Používam float 32, budú tam náhodné hodnoty. Štandardne náhodný generátor v NumPy vám vracia 0 až 1, čiže niečo 0, niečo to bude náhodne. Nakopírujem to pole na grafickú kartu a idem najskôr vypočítať sumu. Ja som použil funkciu z NumPy. Tu je časovač. Keď sa pozriete na ten repozitár, tak ten súbor je tam. Ten časovač je taký veľmi jednoduchý, čiže tu ho inicializujem a tuto urobím prvé odčítanie, čiže zistím, koľko mi to bežalo na procesore.
A teraz pokračujem k grafickej karte, kde teda vynulujem ten časovač, na konci to odmeriam. Ako funguje teda ten algoritmus? Ako som už spomínal, zoberiem polovicu z počtu prvkov a teraz musím určiť počet vlákien, musím určiť počet blokov. Ako sme si povedali, ten počet vlákien by mal byť ideálne 256. Prípadne maximum je 1024, ale v tomto prípade zoberiem minimum. Hej, čiže buď 256, alebo ak ich bude menej, tak potom už budem brať tú menšiu hodnotu. Počet blokov vypočítam tak, že podelím tú hodnotu kroku 256, vyberiem tú väčšiu hodnotu, alebo zoberiem iba jeden blok, ak to už bude veľmi málo. V každom prípade by som mal teda dostať počet blokov a vlákien, ktorý je príslušný tomu počtu tých prvkov, ktoré aktuálne redukujem. Podelím dvojkou a potom je tam cyklus, až kým to nebude 0. Potom tam volám synchronizáciu, aby sa všetky pamäťové vykonávania, alebo aby sa to vykonanie toho kernelu dokončilo. Je pravda, že v tých predchádzajúcich príkladoch som tam nemal tú synchronizáciu. Tie príklady, ktoré boli v tej knižke ju používali, ideálne je to tam mať, predpokladám. Tie príklady, ktoré počítam, sú veľmi jednoduché. Ten výpočet sa odosiela asynchrónne na tú grafickú kartu, to znamená, že ono ešte teoreticky môže tá grafická karta počítať, ale bližšie informácie k tomu neviem. Takže ideálne je to tam mať, aby ste sa vyhli nejakým problémom. No, potom si prevezmem tú hodnotu. Keď to použijem takto, tak to môžem načítať aj zo zariadenia. Malo by mi to nakopírovať. Ono to aj funguje, tak poďme si pozrieť teda ten program. Takže to je... No a vidíte, teda je to taká hanba, lebo ten procesor to urobil za 14 milisekúnd. Grafike to trvalo 149 alebo 150 a vidíte, že ešte aj ten súčet nie je veľmi presný. Tá suma interne neviem, ako to počíta, či to prevedie na double, ale je tam vlastne rozdiel v dvojke. Je to spôsobené tým, že máme veľmi veľký počet malých čísel a ako viete, floating point je plávajúca čiarka, čiže tie hodnoty nie sú presné. Taktiež závisí aj od toho, že v akom poradí sa to ščituje. No, toto je 2 na 24 prvkov, skúsme 2 na 28 a to mám overené, že keď takto vypočítam, tak tá grafická karta konečne začne žiariť. Len to je naozaj veľké množstvo údajov. Zoberte si, že 2 na 28 by malo byť 256 miliónov a keď máme 256 štvorbajtových hodnôt, tak to je vlastne už gigabajt dát. A vtedy tá grafická karta to počíta rýchlejšie. Ono samozrejme, keď to už začnem zvyšovať, tak tam už ten rozdiel je viac badateľný, že už pri tej 30-ke to bude počítať procesor nejakú 1 sekundu, grafika to zvládne za 0,2. Môžete si všimnúť, že ono to dlho trvá dlhšie ako tá sekunda. Ono to samotné kopírovanie medzi tými zariadeniami tiež dosť zaváži. Keď budete robiť tie výpočty, tak je vhodné to spustiť viackrát a potom použiť medián alebo aritmetický priemer a taktiež si vypočítať aj štandardnú odchýlku, aby ste teda mali tú hodnotu nejako štatisticky spracovanú, lebo keď to spustím druhýkrát,
tak tá hodnota už nebude 144, ale bude 139. Závisí aj, čo počítač robí, ako je to plánované a tak ďalej. Takže treba to viackrát spustiť. V tých knihách ten autor udáva aj takú časť kódu, ktorú používa na viacnásobné spustenie. Ja som to do tých príkladov nedával, takže aj tým sa môžete inšpirovať. Pokračujeme druhým príkladom k paralelnej redukcii. Tento sa už týka lineárneho adresovania vlákien. To je zase termín, ktorý používa ten autor tej knihy. Nie som si istý, či sa to používa vo všeobecnosti, ale zatiaľ čo v tom predchádzajúcom prípade sme mali tú klasickú paralelnú redukciu, že sme išli logaritmus n krokov, tak v tomto prípade prejdeme tou redukciou iba 3-krát a určitú časť budeme robiť sekvenčne. Takže poďme sa najskôr pozrieť na kernel, ako to vyzerá. Takže klasika, máme jednorozmerné pole a ideme mať aký krok. Ten krok je vlastne celkový počet vlákien, ktoré nám bežia. Čiže veľkosť gridu, veľkosť bloku, inými slovami počet blokov a počet vlákien. To je dosť veľký krok, takže tiež asi sa to pamäťovo nejako tam ovplyvní ten výpočet. Začneme na hodnote, ktorá prislúcha identifikátoru toho vlákna a pôjdeme až po počet elementov samozrejme a budeme teda kráčať tým krokom veľkosti stride a tuto je sekvenčné počítanie. Asi sa vám zdá toto teraz zvláštne, že mám tam počet vlákien a teraz idem skákať týmto celkovým počtom vlákien. Je tu taký prípad, kde tá veľkosť pola je oveľa väčšia ako počet vlákien. Môžete si všimnúť, že tuto mám teraz, štandardne v tých príkladoch bolo 2 na 24, ale koľko bude tých vlákien, to je 288 krát 256. Čiže to je menej ako 2 na 24 alebo aj 2 na 28. Takže to sekvenčné počítanie tam nejaké bude na začiatku. Poďme sa teda pozrieť, ešte ten posledný riadok, potom sa tam už tá suma zapíše do toho identifikátora. Poďme si pozrieť tie volania a spojíme to potom s tým kernelom, že ako to funguje. Takže na začiatku robíme redukciu a máme tam počet blokov štandardne 288, počet vlákien 256. Je to optimalizované na tú grafickú kartu, ktorú používa autor tej knihy. Neoptimalizoval som to na svoju, takže tiež ten výpočet bude horší, ale môžete sa potom s tými hodnotami pohrať. Dávam tu počet prvkov, veľkosť celkovú toho poľa. Čiže tých prvkov je oveľa viac a teraz otázka je, že koľko čiastočných súčtov dostanem. Čiže ja vlastne počítam súčet pre každý TID, pre každé vlákno. Koľko je celkovo vlákien? Celkovo vlákien v prvom volaní je počet blokov krát počet vlákien. To znamená, že tých čiastočných výsledkov dostanem od 0 až po blocks krát threads minus 1. Čiže dostanem blocks krát threads čiastočných výsledkov. To bude uložené v tomto poli. Od 0 po blocks krát threads minus 1. Čiže to bola prvá redukcia, čiže máme to už trochu zredukované, ideme to ešte urobiť druhýkrát a teraz všimnite si, že ako to urobíme. Ten počet vlákien bude v tomto prípade
už iba threads, čiže bude menší. Budeme mať jeden blok, budeme tam mať threads 256 a koľko prvkov v poli budeme redukovať, už nebudeme celé pole redukovať, budeme redukovať iba toľko, koľko sme si tam pripravili. Čiže my sme si tam pripravili blocks krát threads vypočítaných prvkov a teraz budeme to počítať toľkoto prvkov, ale teraz už ten stride bude iný, ten stride bude threads, čiže budeme skákať po počte vlákien. A stále vieme už z toho výpočtu, že threads je menšie určite ako blocks krát threads, lebo blocks krát threads bolo 288 krát 256. Otázka je, po tejto redukcii, koľko budeme mať vypočítaných prvkov, koľko budeme mať čiastočných výsledkov. Tých čiastočných výsledkov budeme mať threads. 1 krát threads. Čiže od 0 až po threads minus 1 v tomto x bude ten výpočet. No a na konci čo urobíme? Už iba sekvenčné spočítanie. Toto je veľmi nepekné zneužitie grafickej karty na iba takýto výpočet, že jedno vlákno tam bude bežať. Samozrejme je to dobre niekedy používať na hladenie, ale v tomto prípade je to normálny výpočet. Počet prvkov je threads. Toto je už hádam jasné, zostane už na konci iba jediný prvok, lebo je tam 1x1, to bude ten výpočet. Zosynchronizujeme, zoberieme čas a vypíšeme tú sumu. Poďme sa pozrieť teda na ten výsledok. No a ten výsledok je, ešte možno som mal spomenúť, že čo vlastne tie čísla znamenajú. Asi ste to videli z toho výpisu, ale to prvé je ten súčet, výsledok tej redukcie, to druhé číslo je zase dĺžka vykonávania. Opäť vidíme, že ten procesor je veľmi, veľmi rýchly a vidíme, že dokonca ten samotný výpočet v prípade tom predchádzajúcej tej redukcii bol 150 milisekúnd, tu je to 161, čiže je to ešte horšie. Keď to robil autor tej knihy, tak mal lepší výsledok. No a prečo to bolo? No, v tomto prípade tá grafická karta nie je až tak dobre využitá. Čo je tam ešte horšie je, že aj ten stride je celkom veľký, čiže musíme pristupovať dosť ďaleko. A jednoducho je to tak, keď to voláme z Pythonu, tak aj to samotné volanie tej redukcie trvá nejaký čas. Samozrejme, opäť keď navýšime počet tých prvkov, dáme 2 na 28, tak potom zase tá grafická karta už je rýchlejšia, 167 milisekúnd. Ale nedosiahli sme zlepšenie oproti tomu predchádzajúcemu prípadu. No a záverečná ukážka je paralelná redukcia so zdieľanou pamäťou. Ak si spomínate na ten obrázok, ktorý som tam mal skôr, bol ten, že tá globálna pamäť platí pre celé zariadenie a kým sa dostane k tomu multiprocesoru, tak on si to musí vyžiadať. A výhoda tej vzdialenej pamäte je, že každý blok tú pamäť zdieľa, čiže keď sú vlákna v jednom bloku, majú svoju vlastnú zdieľanú pamäť. Vidia ju ako samostatnú jednotku a keď tam niečo zapíšu, tak môžu to vidieť, môžu pomocou toho komunikovať. Celkom pekne sa to dá využiť, keď chcete robiť napríklad čiastočné súčty alebo nejaké komunikácie, synchronizácie. V tomto prípade tam si uložíme čiastočný súčet. No tento príklad je už trošku zaujímavejší v tom, že toto už treba naozaj nakresliť. Takže budem aj kresliť. Poďme asi si pozrieť ten kernel len tak zatiaľ zbežne a potom si ho pozrieme aj detailnejšie. Na výstupe budeme mať y, na vstupe budeme mať x a budeme hovoriť o počte elementov toho x-u, toho vstupu. Že to je tak si to môžeme overiť teraz rýchlym pohľadom na údaje.
Čiže vidíme, že máme maticu dx alebo pole dx, kde budú náhodné prvky a potom máme pole dy, kde sú zatiaľ nuly. Tá redukcia je tiež volaná s počtom elementov, pričom ten počet elementov je počet elementov toho x-ka. To je to, čo som chcel ukázať. Do premennej id si uložíme identifikátor vlákna v rámci bloku. V premennej TID budeme mať identifikátor vlákna v rámci celého gridu. A potom si vypočítame stride a to bude opäť to lineárne adresovanie, čiže to bude ako keby sme preskočili celý ten grid. Opäť tých čísel bude oveľa viac. 2 na 24. A tých blokov a vlákien alebo celkovo vlákien budeme mať iba 256 na druhú. No, čo je asi najzaujímavejšie, je vytvorenie tej zdieľanej pamäte alebo pristúpenie. Tá zdieľaná pamäť je tam vždy prístupná, no najskôr si ju musíte alokovať, ale keď si už alokujete takýmto dynamickým štýlom, tak ona tam už vždy bude a ona je takzvané aliasovaná, čo je zase termín z C, čo ste možno počuli, že vy vlastne keď k nej pristúpite už akokoľvek, tak tam sa budú nachádzať tie prvky, ktoré tam proste zapíšete. Čiže musíte si, keď programujete v C, tak dávať pozor, čo tam ukladáte a kto tam čo ukladá, aby tam jedno vlákno neukladalo nejaké integery, druhé vlákno floaty, aby sa to nepomiešalo. No keďže sú to kernely, tak zase nie je také zložité k tomu rovnakým spôsobom pristupovať. Zaujímavá je tá nula, kde sa určuje veľkosť. To je tá dynamická alokácia, ktorá je určená pri spustení kernelu a môžete si všimnúť, že ja ju určujem tu takto. Je to počet vlákien krát veľkosť dátového typu toho dx. Čiže to je iba na to, aby som mal teda zachované, že to bude že tam bude môcť zapisovať 32 bitové hodnoty, ale asi najdôležitejšie je teda, že to pole bude mať threads prvkov. Tu opäť si treba dávať pozor na tie dátové typy, čiže aj tuto píšem, že to je float 32, taktiež ten dxdev sa musí zjednotiť alebo musí byť rovnaký tiež float 32 tuto. Aj v Pythone treba ten typ presne riešiť. Nie som si istý, či sa Python bude sťažovať, alebo či sa Numba, alebo Kuda bude sťažovať, keď tie typy nesedia. Ako som už spomínal, je to aliasované, dá sa k tomu pristupovať z rôznych typov, len tie hodnoty potom nebudú rovnaké. Táto redukcia tiež má dve fázy. V tej prvej počítame po tých veľkých stridoch a v tej druhej potom urobíme taký menší lokálny súčet. No, skúsme to znázorniť teraz tým zakreslením. Takže mám vstupné pole x. Skúsim si ho takto zakresliť. No a to pole ja si rozdelím na celé tie gridy. Čiže skúsim si teraz zobrať zelenú farbu. Tak teraz to delím na gridy. Čo to znamená? Že budú tam nejaké bloky
a v tých blokoch potom budú vlákna. Čiže ešte raz, toto tu, možno som to mal zobrať radšej tou modrou farbou, keď som ich modro vyznačil. Čiže tie modré sú bloky. Čiže toto tu je jeden blok. V bloku sa samozrejme nachádzajú vlákna, threads. No a teraz, aký je tu ten stride na začiatku? Ten stride je dimenzia gridu, dimenzia bloku. Čo to znamená? Počet blokov krát počet vlákien. To znamená, že ak mám tu na začiatku nejaké vlákno, dajme tomu, že tento tenký červený prúžok bude to jedno vlákno, tak ten stride, ktorý bude počítať, ten krok, to bude tá červená čiara, tak prejde celý ako keby grid. Prejde celý grid vlákien. To znamená threads krát blocks. Počet vlákien krát počet blokov. Obídeme to celé a tu bude ďalší prvok. Hej, teraz zamieňam výrazy vlákno, prvok. Vlastne každé vlákno bude počítať tento prvý prvok v tom poli a tie prvky sú oddelené stridom. Hej, čiže toto červené je stride. A ten stride je vždy rovnaký. Zostane vždy rovnaký, nebude sa zmenšovať, bude sa potom neskôr zmenšovať. Čiže toto je vlastne dimenzia gridu, dimenzia bloku. Na začiatku je to 256 x 256. To si môžete pozrieť tu. Čo je to blocks, threads. To je to prvé volanie. Dávame tam tiež počet elementov. Ten počet elementov, aby sme si to aj do tohto zakreslili, tak bude to celé to pole. Hej, čiže bude oranžové, num elements. Tak. Ešte sa schovám, nech to aj vidno. A to je vysvetlenie tohoto prvého fóru. Možno ešte zaujímavé je, ako do toho zapadá tá zdieľaná pamäť. No, stride by mal byť jasný, to je to červené. A teraz, ako bude fungovať ten TSUM? Som spomínal, že každý blok má vlastnú zdieľanú pamäť. To znamená, že ak by sme v tomto jednoduchom príklade mali 4 bloky, tak budeme mať aj 4 zdieľané pamäte. Hej, zakreslíme si to takto. Tu je 0, 1, 2 a 3. To sú tie zdieľané pamäte pre každý blok. Všimnite si, že k tomu poľu TSUM pristupujem IDčkom vlákna v bloku. To znamená, že tá zdieľaná pamäť má veľkosť threads a teda nemôžem tam pristúpiť tým
globálnym IDčkom v rámci gridu, musím pristupovať teda od 0 až po threads minus 1. A čiže ono to bude fungovať tak, že teraz každé to vlákno urobí takto sekvenčne spočíta pre každý blok tieto prvky. Čiže toto bude prináležať tomu prvému alebo nultému bloku, vypočíta to aj ten prvý, druhý, čiže budú to čiastočné súčty na veľkosť strajdu. No a tým tam vlastne skončíme a budeme mať celkovo budeme mať toľko zdieľaných pamätí, koľko máme blokov, čiže budeme mať v tomto prípade 256 takýchto menších polí, ktoré musíme ešte viac redukovať. Teraz tú redukciu budeme robiť tu vo vnútri. Všimnete si, že je tu potom volanie sync threads, to je nič iné ako bariéra. Čiže tu sa tie vlákna musia všetky počkať. Keď všetky prídu k bariére, môžu teraz pokračovať. No čo teraz máme? Teraz máme tieto zdieľané pamäte a skúsme si jednu tú pamäť takto zväčšiť, ako keby sme zobrali mikroskop a pozreli sa na ňu bližšie. A teraz tá pamäť obsahuje threads prvkov. Čiže je to threads, alebo to je rovné blok dim.x. Rovnaké číslo. Všimnite si, že tu už potom, čo je ďalej, už robíme tú štandardnú redukciu. V tomto prípade teda paralelne ju bude robiť každý blok, ale sekvenčne ju bude robiť interne. Rozdelíme si to na polovicu a teda toto káčko to je už tento menší stride. Čiže to zakreslím zase červenou, ten menší stride bude K. A potom to podelíme a to káčko bude takto, až prídeme k tomu súčtu. A teraz, čo vlastne budeme mať? Budeme mať z toho blok hodnôt. To je číslo, hej? Budeme mať toľko hodnôt, koľko je blokov. Tie hodnoty zapíšeme do toho výstupného poľa a všimnite si, že to zapisujeme s idčkom bloku. Tam zapíšeme tú sumu. Čiže koľko sme mali blokov, potom budeme mať nejaký y a tam teda budú zapísané tie čiastočné výsledky. A tých výsledkov bude toľko, koľko je tých blokov, čiže to je blocks 256. To bola tá prvá časť tej redukcie. Takže z dx to išlo do dy, mali sme tam počet elementov a počet vlákien bol threads, alebo tá zdieľaná pamäť musela mať veľkosť threads, ako som to kreslil. Všimnite si, že teraz tie čiastočné výsledky máme v dy alebo v y a veľkosť je blocks. Čo teraz musíme urobiť? Použijeme ten istý kernel, len na vstup dáme dy, to je jasné, lebo je to už v tom y. Aká je veľkosť? Veľkosť je blocks. Čiže čo tu napíšeme? Napíšeme tu blocks.
No ale nechceme, aby nám vrátil čiastočný výsledok, chceme, aby nám to vrátilo už hotové číslo, tak počet blokov dáme 1. Výstup bude blok, čiže už bude iba 1. To isté sa tam premelie a vráti nám to už iba jednu hodnotu, ktorá bude uložená do dx. Všimnite si, že my tie polia znovu používame a taktiež si všimnite, že musíme si dávať pozor na dátové súbehy, aby sme nepoužívali rovnakú bunku, rovnako položku v tom poli, ako používajú iné vlákna. Ako to bolo aj na tom obrázku vidieť, tak bolo to všetko dosť rafinovane navrhnuté, aby ten stride pokračoval vždy iba po koniec toho bloku, pričom každý ten blok spočíta tieto čiastkové súčty alebo čiastkové redukcie. Čiže nikdy sme nezapísali nikdy tam nenastal nejaký súbeh, že by sme zapísali na to isté pamäťové miesto. Aj na to si treba dávať pozor. Poďme si to ešte spustiť. To už je posledný príklad. Čiže 8. A vidíme teda, že to je zatiaľ najhorší výsledok. Zatiaľ, čo tomu autorovi bol najlepší. Ale keď dáme tam viacej tých hodnôt, tak je to už lepšie, ale ešte tam nie sme, takže musíme dať 2 na 29. A potom už ten súčet, tá redukcia na grafickej karte je rýchlejšia ako výpočet na procesore. Čo je zaujímavé pri tomto prípade je to, že ten výpočet čo robil ten autor tej knižky, ako išiel po tých príkladoch dopredu, tak sa mu to zrýchlovalo, ale ako sme my, dá sa povedať, komplikovali ten kód alebo sa snažili to optimalizovať v Pythone, tak to práve že išlo skôr opačným smerom. Takže opäť súvisí to s tým pristupovaním do tej pamäte, tým, že je to písané v Pythone, čiže stále ako pokiaľ chcete robiť tie výpočty pri takýchto maličkých príkladoch, tak tam samozrejme, že zaváži alebo bude najlepší ten kompilovaný jazyk, ale treba si aj uvedomiť, že keby ste už mali obrovské množstvo dát, gigabajty, tak potom už ten rozdiel nebude taký veľký. Ten rozdiel je hlavne kvôli tomu, že máme také jednoduché príkladíky. No a už aby sme to ukončili, ešte sú tam nejaké prúdy a udalosti, to dúfam, že si pozrieme na cvičení, to by sa vám ešte mohlo hodiť aj v rámci tých semestrálnych zadaní. A ešte také opakovanie, čo by ste teda mali vedieť na skúšku alebo mali si odniesť z tejto prednášky, je to, že mali by ste teda vedieť, čo je to ten kernel. Opäť si spomente na tie argumenty. Aj vstup, aj výstup je cez argumenty. Kernely nevracajú žiadne hodnoty, spúšťané sú na grafickej karte. Dobre si pozrite výpočty súradníc. Mali by ste ovládať, ak máte dané, čo ja viem, veľkosť bloku, máte danú veľkosť gridu, máte danú pozíciu v gride, aby ste vedeli vypočítať celkovú pozíciu a takéto podobné prepočty. Čiže ako je tam napísané vlákna v bloku, blok v gride, vlákna v gride. Tým sa myslí tie prepočty n-dimenzionálne, keď máte nejaké konkrétne indexy. A potom keď hovoríme o pozíciách, tak to je to jedno číslo. Ďalej, ako sú rozložené tie dáta v pamäti, čiže keď používate štandardnú NumPy maticu alebo NumPy n rozmerné pole, tak tie hodnoty, ktoré sú na poslednej súradnici, sú najbližšie pri sebe, zatiaľ čo CUDA vám vracia prvú súradnicu, x-ovú súradnicu za sebou. Takže to treba potom správne tam použiť, tie súradnice.
Taktiež by ste mali ovládať tú pamäťovú hierarchiu, ktorá pamäť je rýchlejšia, ktorá je pomalšia, ako sa pripravuje zdieľaná pamäť. A myslím, že to je vlastne aj všetko, čo sme prebrali v tejto prednáške. Ešte vás teda poprosím, aby ste si na cvičenie nainštalovali tú kudu a snáď teda, ak ste robili aj počas tejto prednášky, tak ste si to priebežne teda aj spúšťali. Na cvičení potom budeme pokračovať v ďalších informáciách o kude. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v stredu na cvičeniach. Dovidenia.